Ok, dáme pani, toto video už točím po druhýkrát, pretože po prvýkrát sa mi moje nahrávanie obrazovky zrušilo, alebo som to nechťac vymazal. Takže na čo sa dneska pozrieme, bude tento tu typek, tento tu kanál Draftegro Studio a pozrieme sa konkrétne na toto tu video, kde vidíte označeného mňa. Ale nie tento kanál, ale môj vedľajší kanál, kde som oznámil pred mesiacom, že končím s YouTubeom, ale nie úplne, končím len na tom kanále. A tento typek, prečo na mňa reagoval, bolo z niekoľkých dôvodov, že prvé čo v roku 2021 sa robila taká menšia súťaž pre youtuberov, alebo nominácia, alebo taká vec, kde si mal urobiť 500 klikov, alebo drepov, alebo neviem teraz čo, brúšakov a 500 brúšakov a potom ten daný youtuber, ten malý youtuber ťa mal označiť, čiže tento typek označil v roku 2021 mňa, čiže ja som túto challenge aj natáčal, ale potom som sa na to vykašľal, pretože to video nebolo veľmi dobré. Takže čo dneska ideme robiť, sa ideme pozrieť na túto reakciu, ktorá má kamo 26 minút, táto reakcia má 26 minút, pritom to video originálne má 8 minút, takže neviem čo presne tam o tom rozpráva. Hej, videl som to už raz, ale už som na to zabudol, že čo tam je, takže si to ideme pozrieť ešte raz a povieme si niečo k tomu. 26 minút, viem, že minulé video malo skoro hodinu, takže sa budem snažiť trošku speedrunnúť tú reakciu, aby video zase nemalo pol hodinu. Takže čaute ľudia, ja vás vítam u tohto nového videa. Dneska to bude opäť taká reakcia, pretože jeden z mojich, je blbé, ak poviem, že kolegov sa rozhodol, že končí na YouTube. Áno, možno si niektorí z vás povedia, že prečo by som na to mal reagovať, prečo by som sa mal na to pozerať, prečo by som to vám mal ukazovať, chcem to nejak využiť, chcem to ponúkovať. Aký je ten dôvod? Nie, nechcem toho využiť, za prvé mňa samého to dosť šokovalo a nečakal som to, že proste to zrazu tak príde. A za ďalšie, tento koniec trochu sa dotkol aj mňa a to si povieme už v tomto videu konkrétne. Ja vám sa trošku rozprávam, pretože sami viete, že som dlho teraz nevydával videa, teraz už nie, teraz už som opäť nabehol na tú líniu, ale inak som mal dlhšiu pauzu a to, prečo tá pauza skončila, je možno aj za to, že som videl toto video, ale to si všetko povieme. Konkrétne ide o Zendisa, nie Hendisa, to je niekto iný. A myslím si, že veľa z vás... No, ja viem, že mám proste také podobné meno, jak Hendis, ale no, tak to je zaujímavé, že typek kvôli tomu chcel skončiť. Akože ja som nechcel nikoho proste nabejtiť, že proste skončil, lebo toto není môj koniec, ja som aj vo videu spomenul, tu mám spoilnem. Ja som vo videu spomínal, že toto není môj úplný koniec, čiže asi podľa mňa ten typek to fakt ide po prvýkrát vidieť, bude to vidieť, ale viem, že proste neskončíme, hej. Ho nepozná. Ja som ho raz spomenul vo videu, keď mal zrobiť 500 brúšakov a vysral sa na to. Takže díky moc, ale nie, zas na oplatku, my sme mali spolu točiť asi Minecraft. Viem, že sme sa dajak ozvali jeden druhému. Nepamätám si presne, čo sme mali natáčať, len pamätám si jednu vec a to je, že ja tu mám aj staré konverzácie, že čo sme si písali na mojom starom účte. Viem, že ty si ma vtedy označil, že mám urobiť toto challenge. Ja som toto challenge spravil, urobil som 500 brúšakov, lenže som to nedal verejne, pretože to video mi prišlo debilné, extrémne debilne spracované mojím štýlom, nie vašim, mojím štýlom, že som to takto nechcel a som si povedal, nevydám to. A takto dopadli niekoľko mojich videí, čiže možno to mohlo byť banger video, len ja som debil a myslel som si, že to je proste sračka z môjho pohľadu, akože to moje video, nie to vaše, akože ten váš nápad, hej, čo mal daný youtuber. A viem, že Minecraft sme my nemali natáčať, podľa mňa, mali sme natáčať... Viem, že ja som chcel niečo s tebou natočiť, nepovedal som presne čo. Nebudem tu ukázať tie konverzácie, len viem, že si ma raz pozval na charitatívny stream, to si pamätám, to si ma normálne pozval na charitatívny stream, kde som mal byť, ty robíš proste tie také charitatívne streamy, čo kámo, big respect. A ty si ma tam pozval, lenže problém bol v tom, že vtedy, keď si ma pozval v ten deň, tak ja som v ten deň dačo mal, takže som veľmi nemohol prísť, takže pokiaľ budeš robiť nejaký ďalší charitatívny stream, sa mi zdá, že na short si dal, že budeš robiť ďalší charitatívny stream. Ak budem mať čas, kľudne tam prídem. Idem ďalej, lebo sme len v minúte videa a má to 20. A rozprávali sme sa o tom, akurát som sa na to vysral. Tak seš úplnej čurák! Ako nie, že som sa na to vykašľal, ale nemal som čas, nejak sa mi to nehodilo a ja hlavne
neviem proste, prečo sme to nenatočili. Ja viem, prečo sme to nenatočili, lebo viem, že ty máš toho mladšieho brata, čo robí s ním vlogy a vtedy si mi povedal, že kvôli tomu, že nechceš brodiť brata, lebo brat musíš kontrolovať brata, dávať pozor na brata. A takéto tu veci si niečo také spomenul, takže keď som vždy chcel niečo s tebou natočiť, napríklad keď som ja chcel niečo s tebou natočiť, ty si nemohol, keď si chcel ty niečo natočiť, ja som zase nemohol, takže chápeš. Doteraz je to otázka a možno už ani spolu nič. Takže premerhal som šancu, paráda! No a pre tých, čo neviete vlastne kto to je, tak točí na YouTube, prekvapivo, a robil napríklad nejaké tutoriály, raz bol dokonca u Dušana a robil aj POV, to je point of view, akože napríklad ako striha videá, aký je jeho deň a podobný content. Mal o dosť viac veľa videí, ale teraz už ich to má iba 13, neviem vlastne prečo ich vymazal, lebo ja som tam nechal toto video. mal veľmi dobre, dokonca mal aj viac odberateľov. Čo pre mňa niekedy bola dokonca aj tak motivácia, že som videl, že niekto podobný mne, taký malý tvorca, lebo je ťažké nájsť malého tvorcu, ktorý je fakt dobrý. A musím povedať, že on to fakt dobre robil. Tak je to taká motivácia, že vlastne nie, že ho chcete predbehnúť alebo dobehnúť, ale proste, že aspoň ja som to tak mal, že som sa ho snažil nejak dorovnať, nie že ani rivalita, ono ťažko sa to popisuje, ale pomáhalo mi to celkom, že som vedel, že je tu niekto taký ako ja a že tiež začína a chápeme sa trošku. Jak sa tomu hovorí, nie? Konkurencia, kurníka. Budem zbytok videa teraz myslieť, jak sa to povie. Lebo je to zdravá rivalita, pretože po pravde, a ja som to mal, počasie som reálne som na teba zabudol, Draftegro, sorry, ale som fakt na teba extrémne že zabudol. Pretože my sme si dali, kontakt bol v roku 2021 a vtedy, keď si sa mi ozval a sme robili, tak ja som v kuse pozeral na tvoj kanál, že koľko máš odberateľov. Keď som videl, že máš menej než ja, som povedal, že yes, vyhrávam. Proste skrátke zdravá rivalita, ja som to mal tak tiež, že to je úplne v pohode, že si ma chcel dobehnúť, to je úplne v pohode, pokiaľ chcete, dole dám do popisu dám video, na ktoré sa teraz pozerám, a jeho kanál, samozrejme. Takže jo, ja som bol tiež taký, že proste zdravá rivalita, že som tiež s rivalitou s tebou, rivalitu proste s tebou robil a tak. A pamätám si, že na toto video som sa tak dostal, že scrolloval som TikTok a vyskočil si mi tam ty. Vyskočilo mi tam tvoje nejaké proste random TikTok video, čo si urobil, a som si hovoril, počkej, že ja toho týpka poznám. Poďme skúsiť, že pozrieť sa, že čo robí za YouTube videa. Pozriem a posledné video, nebolo tam tie debilné vtipy, ale bol tam video, kde reaguješ na moje video. Takže za to som sa na to pozrel a teraz pozerám sa teraz na toto video. Dobre, ale zas už veľa japujem, to je môj problém. V porovnaní s jeho videami, ktoré sú fakt, že také chill, že si kúknete. A potom je tu moje video, kde robím, že ja keby som bol ADHD decko, tak ako no hej, jeho videá sú v porovnaní s mojimi dosť chill. Dobre, poďme si zapnúť to video a zistiť vlastne, prečo prišiel tento. Mám chill videá, áno, je to pravda, len tie chill videá som robil tak, že som proste sa hral na niekoho, kto nie som, pretože ja milujem tie vlogy, ne furt ich pozerám, ale mám rád tie také aesthetic vlogy, čo sú buď na Instagrame, alebo jak robí Daniel Dylan. Ten typek je taký, že robí proste business veci a to točí. Ja som to chcel tiež vyskúšať, len ten je problém, že ja som teraz ten videoeditor, keby som chcel robiť také vlogy jak on, tak nemôžem, pretože reálne pokiaľ by som chcel robiť také vlogy jak on, tak môj deň by vyzeral tak, že každý vlog by vyzeral ráno gym, ďalšia časť gym plus škola, po škole proste vonku kupovať veci, vrátiť sa na intrak, v intraku postriehať videá, ktoré mám pre klientov, potom zostriehať videá, čo mám na YouTube a konec, hej, a rozprávať. Toto by mala bežná rutina, čiže to není veľmi zaujímavé, keď si tak pozriem. Pokiaľ to nezhrnieš tak, jak to robí Daniel Dylan, keďže on cestuje a tak a toto a hento a proste má pekný vizuál, to ja nemôžem teraz spraviť, pretože som typek, čo má 16 rokov, za to, že keď začínaš v mladom veku v dnešnej dobe, tak je veľmi zložité sa nejak proste zobraziť, hej. Pretože starší youtuberi, ktorí robia 10-9 rokov, tak oni už majú tu to také stále publikum. Čiže znamená, že ani uploadnú hociaký content, stále ten content nedosiahne pod 1000 views. A možno ani nie pod 10 000. Furt majú nad 10 000 views, hej. Furt majú tu takú stálu komunitu, ktorá ich má rada, hej.
čož je dobré, ale keby urobili tí youtuberi ten istý content, čo robili takedy, tak už by im tak nevyšiel. Za to, keď chceš začať teraz s YouTubeom, podľa mňa ti treba nejaký ten peňažný kapitál, vieš? Pokiaľ nechceš robiť gaming, hej? Lebo gaming už, hej, stačí ti proste urobiť nejaké banger video, ale tiež ti treba peniaze, pretože nejaký striaci program už není veľmi zadarmo, maximálne DaVinci, a vtedy keď robíš nejaké dokumentárne filmy a tak, vtedy môžeš urobiť, ale na to proste treba ti už taký ten, lebo teraz jak sú tie krátke videá, ty potrebuješ robiť také video, aby to video proste zaujalo divákov. Keď urobíš proste random gameplay, kde len rozprávaš nejaký let's play, tak to už ti nikto nezobere. Čiže hoci Smilo napríklad, keď robí, ja som pre Smilo, som strihač, keď Smilo robí tie let's playe, tak ľudia si to už pozrú len z toho dôvodu, že lebo je to Smilo, hej? Niekoľko rokov na scéne, ľudia majú ho radi len kvôli tomu, lebo už je dlhé roky na scéne. Takže tu som sa vyrozprával trochu, ideme ďalej. Možno si práve teraz hovoríš, že čo sa deje s mojim kanálom, pretože keď sa pozrieš na môj kanál, je tam niečo divné. Mám tam len 12 videí, profilová fotka je celá sivá, banner je celý čierny a thumbnail a popis tohto videa naznačujú k tomu, že končí. Hej, ako hneď na začiatok musíme si povedať, že mám dosť lepší setup jak ja. Pretože keby vidíte môj setup, ja vám to ukážem. Normálne, pozrite, môj setup vyzerá, že mám na sebe 3 krabice. Tu je notebook a tu mám svetlo. Je to pravda, alebo len clickbait? Je to pravda. Áno, presne tak, dámy a páni. Končím s YouTubeom. Ťažko sa mi to hovorí, pretože na tomto kanále pracujem už skoro 5 rokov. 26. augusta 2025 by to bolo už 5 rokov, čo som na YouTube. Takže on začal o 2 dní a rok skorega. Pretože my 28. augusta to budú 4 roky. Ty kokos, ja už robím toto 4 roky. Ale akože ja už som točil predtým. Ja som taký už trošku OG, možno to už je 6-7 rokov, čo natáčam, čo akože... Kurník, to je skoro polka možno života. No hej, a prečo končím? Že, vieš, napríklad teba to demotivuje tým, že vieš, on točí skoro 7 rokov, ja točím 5 rokov a teba demotivuje to, že máš malý počet subscriberov a potom pozrieš na nejakého youtubera, čo začal v tom istom roku jak ty a ten typek už má 100 000, 200 000 alebo 300 000. Za to, keď youtuberi rozprávajú o tom, že proste najlepšia vec je, že lepšie je, keď si napríklad slovenský youtuber, tak je lepšie prísť na ten československý proste, na tú československú scénu, že tu je to ľahšie sa zobraziť a v zahraničí to ťažšie. Ale podľa mňa je to opačne, pretože pozriem na kanály, napríklad keď som pozeral na Munové proste reakcie na kanály, kde rozprával a pomáhal ľuďom, tak si všimni, nebudem teraz ukazovať tie vizuály, tam proste boli tam kanály slovenské a tie mali 1000, možno 10 000, 1000, 4000, možno aj 200, 300, 500, 10, 20, taký počet odberateľov. Bol tam jeden zahraničný a tých 200 000, pretože máme na svete cez 8 miliard či koľko ľudí, hej? A ty urobíš zahraničný content, tak nejaké to percento ľudí si pozrie tvoj kanál. Čiže je to lepšie začať podľa mňa v zahraničí, než tu na Slovensku alebo v Česku. Lebo za prvé, môžeš mať z toho veľké peniaze, za druhé, môžeš si získať rýchlo veľkú komunitu, lebo kamo 200 000 odobrateľov, to už je dosť veľká komunita. A keď si to udržíš, tak ti to môže ísť ďalej, vieš, vyššie. Len stačí pozrieť, že čo robia zahraniční youtuberi, urob to po svojom, ale zároveň takisto a máš, hej. Tak ako hovorím, 5 rokov som na YouTube. A za tých 5 rokov som nedosiahol podľa mňa veľmi nič. Áno, máme 596 odoberateľov, skoro 600. Áno, mali sme nejaké videá, ktoré mali nejakú tú sledovanosť, ale po čase som zistil, že môj content je bordel a len experimentálny kanál. Hej no, to je dosť také demotivujúce, že proste robí to človek 4 roky a vlastne nikde sa nedostal. Ja som tiež neraz proste rozmýšľal nad tým, že kokos, oplatí sa to vôbec robiť, že štvem sa s tým fakt, že reálne jedno video striham aj 8 pošánych hodín. 8 hodín, potom vyzerám takto.
demotivuje to človeka a furt si tak poviem, že vlastne aj tak z toho nezarábam, že ja to vlastne nerobím pre peniaze alebo pre fame alebo dačo, ale vlastne robím to preto, že ma to baví. Ma baví proste tu sú... Počúvaj, aj mňa to baví, len vieš, ono to je počase ti príde demotivujúce, keď si na YouTube 5 rokov a nikdy si sa neposunul. Máš proste videá, pretože keď som si zobrazil môj kanál, keď sa pozrieš na môj kanál, problém je v tom, že ja mám problémy extrémne s autorskými právami. Posledné videá, čo som robil, tie videá, že jak sa volala tá scéna, neviem, jak sa volala ten živlog. Tiež proste random vec, čo ma napadla, malo to proste takúto tu sledovanosť. Ono to je dobrá sledovanosť na to, že mám len 600 odberateľov, ale stále ty kokos 5 rokov točíš a máš proste videá, čo 1000 ti vyšli, čo som robil room tour, čo ide furt v kúse na YouTube. A potom pozrieš ďalšie videá a proste furt random videá a ja som už bol demotivovaný z toho, že ak mi to random ide, vieš, som bol proste demotivovaný, že bráško, čo vám točiť, aby proste vyšlo niečo, vieš. Lebo gaming, keď si pozrieš, tak gaming ma nebaví z jedného prostého dôvodu, okrem Fifi a pár hier, tak ja proste nemôžem hrať RPG hry, alebo proste hry, jak je strieľačky, napríklad CSGO, neviem hrať, nemám aim. Ja proste CSGO, Apex, Fortnite a tieto Valorant nemôžem hrať niekoľko dôvodov, nemám aim, nie som dobrý a ja sa viem rýchlo naštvať, no neviem, že rýchlo, ale proste viem to rýchlo rage quitnúť, proste, že quitnem to, že nebudem to hrať. A zase pri hororovkách mohli by sme, ale zároveň keď chceš robiť hororovky, proste musíš byť vtipný a mne príde, že ja vtipný až tak veľmi nesom a neviem proste si nájsť ten daný content, pretože teraz robíme tie veci, reakcie na rôzne témy a posledné 2 videá proste úplne flopli, úplne dosť toto a ťa to demotivuješ, braško, tu robíš to niekoľko hodín, pošleš na YouTube a YouTube povie fuck you, vieš, a ideš do riti. Takže to ma demotivovalo aj na tomto kanáli, že ja som robil POVčka, išli vysral som sa na POVčka a proste teraz sa neviem pochopiť seba, tak. Po tom náročnom dni dať do seba vonku a celkovo byť taký, aký som a vlastne nič neriešiť. Vlastne natočiť videjko, pokecať s vami, zareagovať na dačom, zasmiať sa na dačom. To je ten problém, že mňa baví strašne točiť videá, ale neznášam ich striať, pretože ja som puntička, ja musím mať proste všetko dokonale, každú jednu stotinu, každú jednu sekundu, a keď tam dačo nie je dokonale, tak ja som iba taký, že s tým, že ten kanál je taký experimentálny, sa neviem úplne stotožniť, pretože ja točím že všetko. Ale mám také 3 kontenty, ku ktorým sa vždy vraciam, a to sú také proste smiešky, reakcie, hry. A potom tam medzi to sú napríklad pesničky do obrázkov, potom nejaký tajný host, čo sú také skečovice, filmov, čo sú rozbory filmov, že ja tiež mám taký dosť experimentálny kontent. Ono to asi nie je dobre, pretože potom nemáte stále publikum, ktoré sa furt vracia, ale za mňa nebaví robiť jednu vec dookola, alebo som hovoril, ja to robím, pretože ma to baví, nie pretože chcem mať čísla, lebo keby chcem mať čísla, vymilkujem ďalší song Mira Janoša. Čo ma donútilo skončiť, bolo to, že posledný taký úder bol od videa, kde Bige reagoval na kanály, alebo hodnotil kanály. Ja som tam svoj kanál dal a hodnotil mi obidva kanály. Keď chceš vidieť to video, tu ti možno vyskočí. A jak hovoril, že proste není dobré mať experimentálny. Není! Ja som pozeral video od jedného youtubera menom, tam to aj spomínam, od jedného youtubera známeho a on povedal, že pokiaľ máš od 0 do 100, môžeš experimentovať, pokiaľ máš od 100 a dáčo, už sa musíš zatknúť a chytiť sa toho, čo najviac išlo. Čiže ja mám tam milión videí, čo mi vyšlo a z toho som potom, čo mi išlo nad 1000 views a ja neviem, vieš, ja neviem proste spraviť to, že by to išlo, vieš, neviem, proste, a nemyslím to tak, že vymilkovať proste nejakého, vieš, lebo to není zase dobre, není dobré, keď ty si stávaš kanál na iných ľudí, vieš, jak som spravil ja som si proste postavil kanál, na to, že Duklok reagoval na moje jedno video, čo bolo od toho a tam som si prilákal vo väčšine len fanúšikov Dušana. Hej, čože dobre, ale zase, vieš, keď si tubera, keď ťa takto potia, tak ten proste budú ho správať, že to je ten od Dušana. Čo som komenty nemal, pretože ja neviem prečo, ja proste veľa komentárov pod videami nemám. Vieš, čiže je to také, no, demotivujúce, vieš, keď točíš. Ktoré mám. A na tento tu kanál, čo teraz pozeráš toto video, povedal 2 veci. Prvá vec, že som mal potenciál. Niekto vo videu, kde som robil rovnátka, že dám dole koň. Ja by som strašne chcel, že by nejaký youtuber proste, nie že ma zviditeľnil, ale presne ak ohodnotil kanál, lebo ja niekedy si tak hovorím, že čo robím vlastne zle. Prečo som zaseknutý tam, kde som, akože teraz v poslednej dobe šľapeme neskutočne, ľúbim vás všetkých. Ďakujem vám krásne, ale hej, no tiež koľkokrát som si hovoril, že mám podľa mňa dobré videá. Nemyslím si, že mám zlé videá, ako niektoré sú slabšie, niektoré sú lepšie, ale hlavne pri tých lepších napríklad vydám video banger, čo si myslím, že ty kokos, to zničí internet. Napríklad tie Jelly Beans Pazurky, ja som myslel, že to bude trhať rekordy životné, štval som sa tiež s tým a nemá to tak. Potom vydám nejaké proste úplne hubienko, čo by som plusol na to a bum, prerazí. Nechápem tým YouTube algoritmom, ale to som zase odbočil, vidíte to
to je moja choroba, že ja začnem rozprávať a hovorím jak Eminem potom už. Tiež som si hovoril, že kde je chyba. Možno to je fakt tým, že nemám stály content, ale v poslednej dobe nám to fakt ide, musím. Tak ja ti rovno poviem, kde robíš chybu, Draftegro. Ja ti poviem presne toto, čo mi ste povedal Bige. To isté ti poviem teraz, možno. Ne, pozri sa na svoj kanál, si teraz pozri a všimni si, že robíš to isté. IRL content, ochutnávka, hej, IRL content, reakcia, proste, reakcia, vlog, ochutnávka, reakcia, ochutnávka, reakcia, ochutnávka, vlog, hry. Vidíš, proste si pozri svoj content a všimni si, že máš to isté, čo je, máš ten istý problém. A vidíš, si pozri naše dve kanály, obidvaja máme tie isté problémy, hej? Že ty musíš vymyslieť niečo, čo ťa za prvé baví robiť. Môžu tu byť i 3 kontenty, hej, bo pozri na Duklo, ale dobre, neporovnajme sa s Dušanom, hej, lebo on má už stály content, čiže neporovnajme si. Podľa mňa, OK, 2-3 série, alebo content, čo ťa baví, môžeš mať 2, 1, proste sa drž jedného až troch contentov a s tým postav kanál. Si sadni za YouTube channel tvoj, daj sa na analytiky a pozeraj, že kde ľudí, lebo takto ti povedia ostatní, proste chod tu, klikni si na analytiku, nájdi si nejaké video, ja napríklad pôjdem do obsahu, pôjdem si videa, nájdem si napríklad, ja neviem, napríklad pozriem si toto video, dám si na analytiku a kontroluj, pozri, že kde ľudia pozerali, lebo toto je tu. Najlepšie je, keď ti takto zostane, vidíš? Jak mne tu zostalo, že na druhej minúte sa ľudia zastavili v 50%, hej. Už to potom išlo dole a toto nie je dobre. Ty potrebuješ, jak som počul od youtuberov, ty potrebuješ čo najviac ľudí nechať, aby boli niekde tu. Nie tu dole, ale niekde tu hore, tu. Jak je toto a takto nechať ľudí. Hej, 21%. Zase ja tiež nechápem niektorým veciam, ale vidíš. Pozeraj, že koľko ľudí z tohto videa dali odber, koľko dosiahlo to video, vieš, že si to mohol urobiť lepšiu miniatúru, že si to vieš a takto, že vraj sa to má robiť. No ale hej, to tiež niekedy nechápem tomu algoritmu. Poklopať si po hlave, že tam to ide veľmi pekne. Rovnako som mal potenciál, len to video som dosiahol tým spôsobom, že som urobil len vlog. Poďalšie, čo mi povedal, že mám extrémny taký zmatek vo videách. Citujem jeho, hej. A má pravdu, mám veľmi veľký bordel, pretože keď si pozrieš, už si teraz nepozrieš, ale ja som si ešte urobil screen record, keď sa pozrieš na môj kanál, tak si všimni, aký je tam bordel. No si teraz tak premýšľaj, pozeraj na tento screen record a pozeraj, aký je tam bordel. Všimni si, aký typ videí tam mám. Mám tam nejaký taký content, ktorý som sa držal. Jeden, a to bol POVčko. I na každé jedno video bol úplne iný typ contentu. A toto som robil. Vidíš, mohli by sme sa teraz pozrieť na moje. Inak chodite si pozrieť posledné video, fakt je dobré. Riešim tam AI. No, máme 210 videí, 463 odberateľov, veľmi pekne, výborne, nejaké rozprávanie, vlog, zase šeremchovná reakcia. Papanie, smiatie, papanie, kurník, prečo som sa zmenil na damage random vlog, zase nejaká taká mini reakcia, tu je špeciálne video, zase nejaké humoresky, reakcia, vlog, hra, promo, GCD. Keď tak na to kúkam, ja nemám to máš taký bordel. No robil som aj UFC predikcie, k tomu by som sa chcel vrátiť, síce to je asi najslabší content na mojom kanáli, kam neznašam svojho kanálu. Jak sa to kurník skôňuje? Že podľa mňa si skôr človek nájde to svoje, že konec koncov aj tak sa vrátim k tým starým veciam, takže nemám to máš taký bordel, ako som čakal. Toto som robil. Nie, lebo pozri, keď si pozrieš, máš tam bordel, sorry, ale máš tam bordel, máš taký istý problém, jak ja, a to je bordel. Ale vieš, my sa nemôžeme porovnávať so starou generáciou youtuberov, jak je Studio Moon TV, či je to Duklo, Selassie, lebo oni už majú. Pozri na Selassieho, Selassie už nemôže robiť, on musí už sa zostať pri kontente, lebo si všimni každého youtubera, každého známeho youtubera, jak prešiel. MrBeast robí teraz IRL content, jak čož sa budeme reagovať potom na to, mám o tom čo povedať. Si pozri na MrBeasta a kúkni na jeho video ohľadom jeho najstaršie video, najstaršie videa gaming toto. A počase proste išlo na rozprávací content a počase to išlo na content, ktorý má teraz, vieš. Bolo rozprávací content a potom dal, že bude giveaway content robí a potom to išlo hore, vieš. Že si vybral ten content, ktorého baví. Čiže ty môžeš robiť content, ktorý ťa baví, ale počase, keď už vidíš, že ten content ide dole, vymyslieť niečo nové, aby išlo hore. Hej, a to je problém nás. Hej, že nevieš čo točiť, lebo ty si myslíš, že keď urobíš hociaký content, ja som si to aspoň tak myslel, že som proste veľký youtuber. Hej, som si myslel, že ja môžem hoci čo natočiť a bude to ísť. A nešlo. A to bol môj problém. Asi od roku 2022, pretože ja robím YouTube 5 rokov. Prvých rok, čo som robil na YouTube, som tvoril Minecraft, potom som tam nejak zabrdol nejakú random vec, čo ma napadla, vo väčšine som robil gaming. Prišiel rok 2022 alebo rok 2021, medzi týmito rokami som sa rozhodol, že budem experimentovať. A experimentoval som od roku 2021 do roku 2025. 4 roky až 5 rokov skoro som furt v kuse experimentoval. A toto mi povedal Bige mi povedal, že experimentovanie je dobré, ale počasie sa musí sústrediť len na tú danú vec, ktorá ti išla. A to som počul od veľmi veľa youtuberov.
Ako hej, to je svojím spôsobom pravda, ale zase ja si myslím, že sme fakt ešte mini tvorcovia. Ešte podľa mňa si môžeme dovoliť experimentovať, že to ešte nie je také, že už máme nejakú veľkú komunitu a už musíme sa držať iba nie že jednej veci, ale nejakého kontentu. Ja si myslím, že ešte podľa mňa je kľudne čas na to. Dobre, človek to robí 5 rokov, ale však kurník ešte stále sme zasraní. Sice ja už neviem, čo sa tým po chodkách, ale aj tak som ešte mladý jedinec, som ešte mladia. Aj o takých známejších, napríklad ako je Ali Abdul, má cez niekoľko miliónov odberateľov a robil video, kde rozprával o tom, ako byť youtuber. A v tom videu spomenul niekoľko vecí. Prvý fakt bol taký, že povedal, že pokiaľ máš od 0 po 100 odberateľov, môžeš stále experimentovať s videami. Pokiaľ ale už máš 100 odberateľov a už nejaké videá, čo si uploadol ti, spravili to, že mali toho odberateľov nie fakt, že málo. Formuje tá komunita a už to potom ide fakt, že rýchlo. Vieš, keď ti pre mňa ešte až tak nevybuchnú tie videá veľmi. To môže sa stať, ale aspoň u seba som to ja tak nemal. Ja hovorím zo svojej skúsenosti. Každý to môže mať inak. To v tom je krásne robiť YouTube, že každý má úplne inú tú cestu, každý má úplne iný content, takže v tom je to krásne. Cenzovať od youtuberov produkty. Predstav si mixer. Ten mixer je môj kanál. Hej. A v tom mixeri, do toho mixeru dávam rôzne typy kontentu. Jeho kanál je mixer a môj kanál mám pocit, že smetisko. Odpadkový kôš. A mohol to aj tak popísať, ale neviem, prečo mi to prišlo vlastne tak pán. Všetky content typy sveta, či je to reakcia, gaming a tak ďalej, proste všetko do jedného mixeru, ten mixer zapne, všetko sa tam pomixuje a čo ti z toho vyjde? Presne tak. Proste skončiť s YouTubeom a začať asi možno nové veci. A preto chcem povedať, že niečo o tom, že čo bude ďalej s týmto kanálom a celkovo s mojou YouTube kariérou, tak by som to povedal. Ja, niekedy na ňom nie že štve, ale jak sa proste zakoktáva, akože aj ja sa zakoktávam, ale ja to tak uhrám do srandy. To je iba taká jediná vec, čo som si všimol na tom videu, že proste on hovorí a povedať, že toto, tamto. Niekedy nevedel to odkecať alebo nevedel, že čo vlastne chce povedať. To ja ani ja neviem. Ja len mám proste taký asi dar, že ja keď proste neviem čo povedať, tak hovorím všetko. Odkecam normálne, že Nie, ale proste... Ja si fakt nikdy nerobím proste scenáre na videa. Nikdy v živote som si nerobil scenár na videa. A keď som si robil scenár, tak to je len také, že moje scenáre vyzerajú, že mám proste napísaný názov videa a mám proste rozdelené, že o čom tu rozprávať, o čom tu rozprávať, o čom tu, že kolónky, že mám tam napísanú jednu vetu, že o čom mám rozprávať a potom to už ide z hlavy. Lenže problém je, že ja mám problém taký, že moje ústa idú rýchlejšie než môj mozog. Čiže ja keď dačo poviem, ja sa zakoktám, lebo môj mozog nestíha moje ústa, hej? Čiže moje rozprávanie, čo znamená, že napríklad teraz tiež som sa v niektorých častiach zasekol, čiže on možno je lepší v rozprávaní, čiže za to ja napríklad scenáre nechcem písať, pretože pokiaľ by som písal scenáre, tak tie videá by vyzerali tak, jak proste AI video, hej, že proste len čítaš scenár a rozprávam takto do toho, hej, že neviem to tak obkecať, vieš. pohár vám popíšem alebo dačo, že ja to zase mám tak, ale to len moja vec, ja nie som zvyknutý na také akože pomalé videá, ja som presne ten idiot, ktorý musí mať ADHD edity, tipné veci, neviem čo, ale toto je také úplne, že chillik, že ako nič von, len hovorím. Tak, dámy a páni, toto možno nie je úplný koniec tohto kanálu. Toto je možno len taká pauza tohto kanálu. Môže... Aha, clickbait, lebo ja som si všimol, že on na tom kanáli vrátim sa 23.7.2026, čo je akože o rok. Môže táto pauza trvať 5 mesiacov, môže táto tu pauza trvať možno 5 rokov, alebo možno koľko rokov, neviem. Možno toto je fakt koniec tohto kanálu. To ešte neviem čo bude v budúcnosti. Ale v skratke, ja s týmto kanálom končím, lebo viem, že som veľmi zlyhal v tomto kanále, pretože som si neriešil tie dané veci, ktoré som mal riešiť, pretože YouTube som začal v mladom veku a keď si mladý a proste nemáš ešte také zmýšľanie, tak skratke ty robíš YouTube len kvôli tomu, aby si sa zabavil. Hej. A ja Hej, no, zhrnul ma proste asi 4 slovami, keď si mladý, hlúpy, sprostý, zabaviť. To boli 4 slova, ktoré na mňa sedeli, ale je to pravda. Ja proste nerobím YouTube za to, že by, ako jasné, ty kokos, keby z toho sa takedy zarobí. Fú, letím na bahami, to by bol normálne, že dream job, toto by bol pre mňa dream job, lebo zbožňujem to. A viete, jak sa vraví, proste robte to, čo máte radi, inak budete nutení mať radi to, čo robite. A to ja nechcem. Nechcem robiť len kvôli tomu, že by som sa zabavil. Chcem to brať vážne, pretože od mala chcem byť youtuber, od mala chcem proste tvoriť videá na sociálnych sieťach a od mala mám rád YouTube. Hej, no, s tým sa viem skutočne, ja tiež od mala proste som chcel nejak točiť videa a ostalo mi to ty kokos až doteraz. To je reálne jediný koníček, ktorý mi že ostal a ktorý už robím fakt že dlho, pretože dal som futbal, myslel som sa na to. MMA robím len tak, že okrajovo. To sú všetky koníčky, ktoré som mal v živote. Furt ma to baví, furt ma to neprešlo. Boli dni, kedy už som si hovoril, že stojí mi to za to, že ty kokos už som aj reálne že dospelý, že možno radšej by som nemal ísť na brigády a využiť tie dni nejak lepšie, jak tým, že sa zaviem a No, brigádu som chcel ísť aj ja, ale no však hej, ja to tiež robím, ale zároveň ja to robím aj preto, aby som sa proste aj bol taký známejší youtuber a chcem proste predať ľuďom tú moju kreativitu, alebo moje myšlienky, moje názory a tak ďalej a tak moju zábavu, môj humor, proste chcem predať ľudí, len problém je v tom, že ja som sa zastavil, rozmýšľam, že čo poviem. Problém je v tom, že tebe treba proste peniaze do riti. Na to, aby si urobil banger video, aké ja chcem. Napríklad ja, keď by som chcel urobiť ja by som mal banger video. Problém je, že ja nemám peniaze. Vieš? Proste I'm fucking broke. I'm broke as, nechcem povedať čo, ja som broke as. Proste, hej, ale však youtuberi začali od nuly, no hej, ale mám si kukuricu. No hej, ale to je
či 8 videí za deň, ale zase hovorím, že baví ma to neskutočne a rád tvorím, rád bavím ľudí a hlavne na škole mi to otvorilo veľa možností. Točím videá pre školu, zrobil som tie streamy, na to budem spomínať normálne do konca života, ja budem na vozíku a budem tam hovoriť. Ja pamätám si ten rok 2024-2023, keď som robil tie streamy, to boli časy na škole. Na Instagrame, na TikToku tiež veľmi nerad tvorím. Najviac, čo ma baví robiť long form content na YouTube, lebo YouTube je pre mňa asi jedna z najlepších platform. Hej no, to je pravda, ja tiež neznášam robiť Reelska a TikToky. Nie, TikToky ma náhodou začali v poslednej dobe baviť, ale to len za to, že tam skúšam filtre a snažím sa tam byť trošku funny, ale najviac ma baví proste YouTube, lebo ten text, toto je kurník, lebo ja veľa rozprávam a potom mám video, že 8 hodín a tým pádom ho striham dvojnásobok toho času. Tu je. A kvôli tomu som si rozhodol, že na tomto kanále skončím a začnem dať all in na môj vedľajší kanál, pretože áno, mal som dve kanály. Ja bavím content na každej sociálnej sieti, lenže problém je, že najťažšia z týchto všetkých je Instagram. Najťažší je Instagram, lebo tam je najväčší problém, lebo ten algoritmus je tam tak random. Nie že random, ťažký. Najviac random má TikTok, ale TikTok je tá najjednoduchšia platforma, kde sa môže zviditeľniť. Podľa mňa stupeň obťažnosti je, že Instagram, podľa mňa aj, neviem, Twitter, neviem, lebo ja veľmi na Twittere maximálne dávam, keďže som editor, tak dávam maximálne veci o editingu. Ale podľa mňa Instagram, Twitter, YouTube a TikTok je najjednoduchší. Hej? Aspoň tak ja si myslím. Tento kanál možno tu vyskočí, možno nevyskočí, možno ani nebude v linku. Chcem, aby bol celkom úplne už skrytý. Spomínal som ho v nejakých POVčkách, čiže pokiaľ chceš vedieť, aký to je kanál, choď si pozrieť POVčka. Skrátke, tento kanál končí, ja budem uploadovať teraz videá na môj vedľajší kanál, kde skúsim všetky tie znalosti a všetky tie zlyhania, čo som mal na tomto kanálu, nejak opraviť a skúsiť to zakomponovať tie chyby a opraviť ich v mojom vedľajšom kanále. A možno v budúcnosti si založím nejaký ďalší kanál a skúsim faceless a možno ani o tom nebudete vedieť. Neviem, možno. Neviem, aby som potom nedal teraz začať znova. Ja viem, že ten grind, ktorý som robil za tým, že každý jeden odber, každý jeden milník som si bažil normálne jak zlat. Každý jeden odber dodnes si na to pamätám, ty kokos, keď som sa tešil z prvých 50, 100, 200 z prvého videa, keď som vydal ešte dávno, aký mal úspech, bol to slasher GTA, sme hrali s chlapcami a ja si proste takéto veci pamätám a budem na to do konca života spomínať, lebo YouTube mi priniesol krásne spomienky, ako hovorím, odomkol mi to veľa vecí, takže ja už by som si od znova nezačínal. Ja začal som len kvôli tomu, lebo chcel som vyskúšať a ide nám to. Keď som začínal svoj YouTube, tak stovka mi trvala niekoľko mesiacov. Sa mi zdá, že rok mi trvalo získať stovku. Tu nepočítam rok 2024, kedy som založil tento kanál, lebo tu som uploadol málo. Až teraz som začal riadne. Mali sme tam nejakých možno 40 odberateľov a teraz za pár mesiacov 60 odberateľov, boom, stovka. Budem grindiť a uvidíme, čo to vypadne. Neviem, čo sa zmení, mám nejaké tie plány, čo budem robiť s YouTubeom, aké plány mám, to vám všetko nepoviem, len viem, že mám plány, že nemienim úplne skončiť na YouTube. Len mienim zmeniť môj systém. Takže toto som si uvedomil, že možno je na hovno plánovať veci, lebo ja som tiež mal veľké plány, ale trošku junior mi ich skrížil. Ja som na to chcel streamovať, vydávať fakt, že každý druhý deň videa, čo reálne by bolo. Ale to je to, že človek si plánuje veci, ale potom to dopadne úplne inak, takže ja som prestal už plánovať, lebo aj tak to nedodržím. Hej, toto sú moje plány. To je pravda. Ja nikdy nedodržím to, čo chcem. Ale dokedy by som chcel skúsiť aspoň mesiac uploadovať každý deň. Z leto na budúci rok, alebo cez aspoň týždeň uploadovať 7 dní. Alebo ja neviem, proste tak každý deň daily content, alebo neviem. Toto je môj taký koniec, taký posledný podtón, alebo také posledné vyjadrenie. Ja vám ďakujem všetkým 596 odoberateľom, že ste odoberali tento kanál, že ste sledovali tento kanál, pretože na to, že som experimentoval, tak to bolo dosť views, mal som stálych 100 views na každom videu, čiže vám extrémne za to ďakujem. Ďakujem, že ste ma podporovali, že ste ma zdieľali, napríklad, že ten najlepší moment, ktorý som mal, bolo, keď som sa dostal do videa od Dukloka, taktiež ten najlepší, že som skoro dostal prvý strike na YouTube. Jo, áno, dostal sa k Duklokovi. Mám si akože skúsenosť trošku. Sa budem na to, no. Keď som kurník idiot stal v stojke a dal si ešte chili. To bolo to najhoršie, čo ma mohlo napadnúť. Ale no, to sú také zážitky, ktoré ostanú, lebo váš idol. Som ani nevedel, že on bol v hashtagu, nice. Vás vidí. A zasmeje sa na tom, že neurobí, že ježiš, to je koko. Kvôli nejakej veci. A skrátke, YouTube na tomto kanále som si užil. Len prišla zmena, treba proste zmenu. Skrátke, ešte raz ďakujem vám, že ste boli súčasťou tohto kanálu. Ďakujem za každý odber, za každý like, za každý koment, za každé zhliadnutie. No a jo, ja sa s vami poslednýkrát lúčim ako Zendis, zatiaľ máte tu. Čiže ak som to bral tak vážne, že končím a pritom nekončím, pretože ja sa tam chcem vrátiť, len chcem vymyslieť niečo, čo bude banger. Len problém je to, že ja som introvert a ja mám problém s tým sa ísť lebo ja chcem niečo natočiť vonku, ale ja sa kurňa hambím. 12 videí, choďte si ich pozrieť a ja vám ďakujem ešte raz za všetko, čo ste spravili s YouTubeom, že ste mi dali odbery a tak ďalej. Pokiaľ chceš ešte mi robiť radosť, tak daj odber, pretože nám stačia len 4 odberatelia a máme už 600, takže ešte raz ďakujem vám všetkým, že ste dopozerali toto. Koľko mám momentálne?
Čau, skončí, mám 613. No, toto je koniec Zendisa a možno stále si ešte hovoríte, že Prečo sme kurník akože 15 minút fúkali na mňa, ďakujem o tom, jak to končí. no, lebo ja si pamätám, že deň, keď toto video vyšlo, ja som tu sedel presne na tomto gauči, ktorý vy síce nevidíte, ale sedel som tu. Bol som tak blízko, aby som sa na mňa zrútil, pretože som nevedel sa ani za hovno prinútiť natočiť video. Nie že natočiť, zostrihať. Mal som dve pretočené videá, ja som to hovoril v tom vlogu svojom a nevedel som sa prinútiť. Tak mal som z toho trošku úzkosť, lebo chcel som najviac, jak sa dalo, ale nešlo to. Máte normálne, že blok, sputané ruky a nejde to. Nedá sa nijak prinútiť. A potom vyšlo toto video, že vlastne on končí a ja som si povedal, že ty kokos, že čo keď mňa to teraz čaká. Som v tom momente, že už ma to nebaví. Ja neviem, čo sa stalo, ja som sa normálne že postavil, otrepal, nadýchol na pol, ruky, všetko a natočil som video s Teom. A v ten deň V momente, že ja som chcel skončiť. Len to, že mňa to, no nie, že mňa to nebavilo, len ja som nevedel, čo točiť proste. Nevedel som, čo točiť a teraz mám problémy s týmto kanálom, že neviem, čo mám točiť. Je dve videá, čo pošli úplne dole a ja už neviem, čo mám točiť. som ešte dostrihal. Vtedy ja som si normálne povedal, že Dáško, som pán. Toto video ma vlastne, nie že prinútil, ale dal mi taký život opäť do toho točiť s radosťou, strihať tie videá s radosťou a vydávať ich s radosťou. Takže ďakujem Zenisovi, no, on možno to ani neuvidí, neviem, či to uvidel. Ďakujem mu za to, že skončil. Uvidel som. Ne, znie to hrozne, ale proste motivoval ma to k tomu vydávať opäť videá. No a ak to náhodou vidí, tak nech sa ti darí. Dúfam, že raz sa nám podarí spolu čo natočiť, že už to nezlyhá hlavne na mne. No a že nájdeš ten taký svoj pokoj a content, ktorý chceš robiť, lebo máš potenciál, myslím si, že videá točí dobre. Ak náhodou začne, tak ja určite vám ľudia o tom dám vedieť, pretože myslím si, že v dnešnej dobe je hlavne ťažké preraziť, lebo je veľa tých veľkých tvorcov a ľudia už sú na to proste zvyknutí. A niekedy je ľahšie si kúknuť video od niekoho, kto už proste je v tom tak zabehnutý ako od niekoho nového. A to sa hovorím vlastnej skúsenosti, ale ja náhodou keď vidím niekoho nového, tak si aspoň minimálne kúknem to video, kúknem si ho. Už mi nestačí, lebo tu už až moc japuje. Skrátke, jo, není zač za motiváciu, ja som aj napísal do komentu, že pozdravujem ťa Zendy z druhého kanálu, nie je zač za motiváciu, už čaká na moju reakciu na toto video. Pred 9 dňami som to natočil, som to komentoval a stále som sa do toho nedostal, čiže teraz sa poviem naobedovať a ideme hneď strihať toto video. Má to o pár minút menej než tá pôvodná reakcia, čiže neviem, jak to zostriam, ale viem len jedno, že ja toto už môžem zrušiť. Viem len jedno, že není zač za motiváciu, ti si ma tiež motivoval, že si mi dal takové motivačné slova, že mám potenciál, že proste nech točím ďalej. Chcem točiť ďalej určite, ja už som napísal Draftegrovi, že či nechce dačo točiť, že som natočil, že som pozeral jeho video a že by sme boli dačo natočiť, že ja rozmýšľam, že čo by som mohol ešte s ním natočiť. No a jo, choďte dať do odber k tomuto tu typkovi, tiež má dosť dobré videá, napríklad som videl niektoré videá, čiže dávam dole do popisu toto video, na ktoré som reagoval. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, táto reakcia páčila, nezabudnite dať like, odber, dúfam, že toto video nebude mať cez pol hodinu a my sa uvidíme pri nejakom ďalšom videu na tomto kanále, čiže ešte raz odber a serus! Dobre, neviem prečo som to spájal. Fuj, nové kukuricu mám medzi zubami. Serus!